Dobre, takže zdravím dámy a páni, toto bude asi najviac prepracované video, čo som zatiaľ spravil, takže dúfam, že si ho užijete a že hlavne veľa hodnoty z neho dostanete, lebo toto je v podstate rozbor celej stratégie tuto Jara Parobka, hej, Vejny Galaxy, ktorý môže byť implementovaný a aplikovaný pre hocijakú značku. Čiže toto je fakt všetko, čo robím, toto je celý môj full stack service. Čiže ak máte záujem zistiť viac, link v popise, buknite hovor a môžeme sa viac porozprávať. Ale toto video bude, dúfam, že dlhšie ako tie predošlé a dúfam hlavne, že si ho užijete a že nájdete z neho a získate z neho veľa hodnoty. Dobre, čiže trošku začiatok a kontext. Toto video je spravené ako pomsta pre Vejny Galaxy, alebo teda Jara Parobka. A táto pomsta je vlastne rozbor tejto stratégie, ktorý by mal a mohol zarobiť kľudne túto Jarovi a Vejny Galaxy kopu peňazí, toho som si na 1000% istý, lebo jednoducho to nemajú implementované. A trošku kontextu dám, hej, čiže pred asi mesiacom dvomi som túto Jarovi napísal outreach správu. Outreach je, alebo teraz znamená pre tých, čo neviete, vlastne oslovovanie firiem cez Instagram alebo e-mail alebo cez telefón, hej. Takže a ja som mu poslal krásne oslovenie s nádhernými dizajnami, ktoré nikto nikdy v živote asi neposielal pri oslovení. Určite pri CZ a SK scéne vždy všetci posielajú trápne nejaké správy s nejakou ponukou. A ja som sa takto odlíšil a dúfal som, že fakt bude dobrá odpoveď, odozva. Ale že vraj som použil príliš veľa AI, možno na follow-upy, neviem, ale to je úprimne jedno. Teraz, tak som sa rozhodol, že natočím takéto videjko, keď už tie dizajny mám a prinesem hodnotu možno Jarovi, hej, keď to pozerá, čo pochybujem, ale tak akože možno, hej, nikdy nevieš. Ale hlavne tomu malému skupenstvu ľudí, ktoré pozerá, ktoré sa učí z môjho kontentu, že vlastne vám pomôžem ako keby touto stratégiou zarobiť viac peňazí jednoducho. Hej, bude to krátke, no krátke to nebude, ale bude to výstižné a bude to hlavne veľmi edukačné. Dobre, čiže obsah videa. 3 časti. Prvá bude Vejny Galaxy Funnel, stratégia. Druhá bude vlastne, že ako stráca ten revenue a ako by som to napravil ja osobne s e-mailom a SMS-kami tiež. A tretia časť bude, ako by sme to implementovali pre nich konkrétne a aj pre vás v podstate, keď ste nejaká špecifická značka. Áno, chcem podotknúť, že tieto veci nefungujú len na suplementy, čo predáva vlastne Vejny Galaxy. Suplementy sú také vždy najlepšie alebo nejaké doplnky, ale funguje to aj na jedlo, na oblečenie, aj na high-ticket produkt, ako napríklad nábytok. Hej, možno nie až takou efektivitou, lebo vlastne e-mail a SMS je o retencii, ale určite to funguje tiež rovnako silne. Dobre? Takže, pár upozornení na začiatok. Dobre? Nemusí ísť o ich kompletnú stratégiu, hej. Nie som s nimi v kontakte, neviem presne nič, toto je iba môj research, moja analýza, čo som si ja našiel a môj odhad, čiže nemusí to byť úplne presne, niečo môžem vynechať, niečo som možno zabudol, takže berte to trošku s určitým ako keby pohľadom na túto vec a na tento bod. Titulok videa je tiež len orientačne, hej, toto je, úprimne je to ChatGPT ako štatistika, takže ma nechytajte za žiadne slovíčka, že presne, aby som vedel teraz toľkoto peňazí zarobiť hocikomu, nie, ale podotýkam, tieto štatistiky, ktoré sú aj v titulku videa, sú veľmi ľahko dosiahnuteľné pre hociakú značku a aj sme to my dosiahli pre daných klientov, ktorých o chvíľu ukážem, dobre? Iba to som chcel povedať, že není to vlastne tých 25 až 45%, je približný odhad, nie je to v reále štatistika, ktorá by vlastne každej jednej božej značke presne toľko zarobila. Okay? To nie je pravda, mení sa to z firmy na firmu a závisí to od celej infraštruktúry, produktu a teda. Dobre, teraz ďalšia vec. Toto video je robené s láskou, dobre? Žiadne, prosím, hate komenty, že teraz ako hejtujem tu na Jara alebo Vejny Galaxy, čo robí. Vôbec nie. Toto má byť hlavne edukačné, zábavné a hodnotné pre môj níž, pre môj market, pre trh a možno aj pre Jara, keď sa to nejako k nemu dostane. Dobre? Ďalšia vec, nemám s nimi spoluprácu, toto robím for fun, hej, akože iba hodnotné video chcem natočiť
ale musím určite podotknúť, že je to smerované práve na nich špecificky, samozrejme kvôli views, tomu menu, prípadnej spolupráci samozrejme, nikdy nevieš, takže ako klával by som, keby že to nerobím kvôli tomu, hej, takže ako rovno na rovinu, ja si chcem vybudovať brand na transparencii, takže konkrétne ich robím kvôli tomu menu, hej, akože to je čisto len z toho dôvodu, ale toto sa dá aplikovať na každú značku, dobre? To si prosím berte vo vašej hlave a pamätajte si to počas tohto videa, hej? Takže je to síce smerované na nich, len aby to malo vlastne to video väčší reach, väčší dosah a aby to bolo zaujímavejšie, lebo som si všimol z minulého videa ohľadom Jim Beamu, čo bolo video, ktoré som zbúchal asi za 30 minút a malo najväčší dosah, najlepšiu odozvu a najviac views, hej, a mal som z neho asi 2 inbound leadska, hej, čo sú vlastne ľudia, ktorí mi napísali o potenciálnej spolupráci. Po tom videu samozrejme, tam sa to buduje latenciou, ale to je jedno. Dobre, čím väčší dosah, tým lepšie, takže preto ich konkrétne som si vybral, alebo mi príde Jaro sympatický, hej, aj to je dôvod, ale platí toto a dá sa to implementovať pre každú značku. Dobre, takže poďme na to. Prečo počúvať nejakého 28-ročného chalana v mikine? Takže, dobre, fun fact, fun story. Včera som bol vo fitku v Bratislave a jeden chalan, s ktorým som sa zoznámil, mi povedal, že vyzerám na 28. Takže tak, dobre, nemám 28, mám 20 rokov, ale trošku som bol smutný z toho, dobre. No a som že vraj majiteľ Trinity Consulting, hej, vymyslené meno úplne, som v kurze, mentor mi povedal, že vymyslí si meno firmy, budeš mať väčšiu autoritu. Robím toto zatiaľ len sám, nemám nikoho na týme úprimne, ale tak dobre, tu je možno zväčšovanie autority, nech vidíte. Ale nechcem byť len samozrejme akože funny a smiešný, mám aj veľmi, veľmi dobré výsledky. Čiže prvá firma, zahraničná americká, tu máte vlastne všetky čísielka, ktoré potrebujete vedieť. Increase neuveriteľný, hej, aj v dolároch vidíte, že všetko sa dá. Podotýkam, americký trh má oveľa väčšiu konkurenciu ako CZSK, čiže túto, že sme dosiahli také dobré výsledky, je ešte lepšie. A keďže toto veľmi málo firiem má implementovaných aj v zahraničí, tak je tu obrovská možnosť na slovenskom a českom trhu benefitovať a zarobiť z toho veľmi, veľmi veľa. Dobre, čiže za 30 dní sme im zarobili približne 22k, increase bol približne $13,000 a zvyšné si môžete prečítať a pauznúť video, hej, tu máte čísielka, štatistiky, neklamem, je to reálne. Áno, tak jak som povedal, 25-35% celkového revenue, čo generuje, tak čo by mohlo generovať pre Vaynic Galaxy tento celý e-mail a SMS marketing, tak pre túto firmu konkrétne generoval, neviem, či to tu nájdem, myslím, že to mám spomenuté túto nižšie, rýchlo to nájdem, áno, okolo 43%, hej, 44% generuje celý SMS marketing pre túto firmu. Hej, už s nimi nemám spoluprácu, ale toľko to približne generovalo. Takže vidíte, neklamem, je to realistické a veľmi jednoducho dosiahnuteľné. Hej, a celý tento systém môže sám ťahať toľko revenue bez problémov. Dobre? Druhý case study. Toto sú hoši z Fitmaru, s nimi akurát case study spravím, takže toto bude vychádzať pravdepodobne ďalší týždeň. Hej, takže tu máme nejaké rýchle výsledky. Ja tým nebudem prechádzať, môžete si to pauznúť, keď chcete a pozrieť si to presne. Toto je Klaviyo. Výsledky za 30 dní, za 60 dní. Tu máme pop-up formuláre a tu máme spísané čísielka, hej. Čiže všeobecný increase za 60 dní, teda za 30 dní, počkaj, 30 dní? Za 30 dní, áno. 30 dní je približne 4,000 eur, za 60 dní približne 7. Čiže rastie to pomaličky a chcem podotknúť, že toto nie je zase taký, že podivuhodný výsledok, že niečo vzrušujúce. Ja som chalanov sem dal, lebo za prvé sú to ako fajn chalani, super brand všetko, ale chcem aj ukázať, že pri niektorých prípadoch tento e-mail je pomalší, hej, že pomalšie generuje výsledky. Čiže vidíte za 30 dní iba 4K, za 60 dní 7K, za 90 dní to bude viac a viac a viac, teda dúfajme samozrejme, že to nebude stagnovať. Dobre, ale vidíte, že tržby sme zvýšili o 10% a hlavne pop-up a prísun kontaktov. Teraz podotýkam, je veľmi pravdepodobné, že niektorých z týchto čísiel nie sú nad 100 000% pravdivé. Hej, hlavne kvôli tomu, lebo Klaviyo niekedy zle trakuje ako tie informácie a niekedy sú tam ako také externé, ako keby externé nejaké, jak by som to nazval, podmienky, ktoré ovplyvňujú tieto výsledky. Dobre, čiže toto je len orientačne,
nemusí to byť na 100 000% presné a samozrejme ja som dal tie výsledky tak, nech to na mňa vyzerá najlepšie, ale zase nechcem klamať, vidíte, že za prvých 30 dní tu bol dokonca decrease v revenue, hej, že vlastne pridali sme síce ako keby, počkaj, toto je február, áno, február, čiže celkovo sme ako keby pridali tú percentáž toho attributed revenue, ale za 60 dní sa to potom ako vyskočilo o tých 100 000, áno. Čiže teda za tých 30 dní, áno. Tu máme potom za 60 dní, február a apríl, vidíte, že increase tam je približne tých 900 000, predošlé obdobie aj cez december, kedy sú veľké predaje, bolo 730 000, hej. Čiže sú tam zväčšenia, zase výsledky sú trošku pohnuté, nech to vyzerá lepšie na mne, takže, ale sú to dobré výsledky, fantastické a som veľmi, veľmi rád, čo sme vlastne dosiahli pre túto firmu, hej. Takže to chcem ešte podotknúť, že týchto posledných 30 dní je posledných 30 dní, áno. Vidíte, toto som zabudol povedať predtým, vidíte, že vlastne decrease tu bol z prvého mesiacu, lebo sme implementovali edukáciu, hej. A oni posielali predtým iba zľavy, čiže revenue trošku dropol. A preto som ich sem chcel dať, lebo vidíte, že je to long term play, tá edukácia, čo je vlastne súčasťou môjho systému, ktorý vysvetlím neskorej vo videu. A ono sa to potom vyhúplo, áno, a za ďalších 30 dní sa to ešte viac vyhúpne. Dobre? Čiže na prvý pohľad dropne revenue s edukáciou, ale potom sa zvýši. Čo je edukácia, vysvetlím v stratégii nižšie. No a potom ešte mám tretiu nemenovanú CSS doplnkovú značku, s ktorými tiež budem robiť case study, ale není to ešte ustálené a ešte ich menovať nebudem. A približný revenue increase, čo sme im dali za CZ a SK shop spolu, dobre, to chcem podotknúť, toto je revenue spolu za dva e-shopy, je približne increase o 100 000 za 30 dní. Áno. Ďalšia vec, je to trošku nepresné a neaktuálne ešte to musíme doriešiť tie výsledky. Nepresné v tom zmysle, že my to robíme v Lead Hube a Lead Hub môže byť trošku nepresný s tým trackovaním, čiže takisto ako s nimi trošku so špätkou soli to berte. Sú to výsledky, ktoré sme im dosiahli v platforme, ale v realite chcem podotknúť, že toto bolo trošku nižšie. Áno, v obidvoch prípadoch to je vždy trošku nižšie, alebo ako skáče to, hej. Ale čo chcem povedať je, že za prvé, výsledky mám, čiže veriť mi môžete, viem, čo robím. A za druhé, chcem povedať, že aj kebyže v niektorých prípadoch ten increase za 30 dní nie je príliš rýchly, tak za 60-90 dní tam výsledok je garantovane. Dobre, to je druhá vec. A tretia vec ešte samozrejme, čo chcem podotknúť je, že tento e-mail áno, prináša výsledky. Dobre, to je posledná vec, takže poďme ďalej. No, takže prvá časť, Vayny Galaxy Funnel. No, keď neviete, čo je funnel, akože keď si zakladateľ nejakej značky a robíš online marketing, aj keby že 2 dní, tak vieš, čo je funnel, hej. Ale aj tak to radšej vysvetlím pre laikov. Takže funnel je vlastne cesta zákazníka od cudzinca až po kúpu. Čiže dajme tomu, že scrolluješ na Instagrame alebo teda Facebooku, uvidíš nejakú reklamu, ťukneš na reklamu, pôjdeš na stránku, kúpiš produkt. Hej, ten každý jeden krok, ktorý si práve zobral a podstúpil, je súčasťou funnelu. Čiže funnel je ako keby súčasť krokov alebo schodíkov, ktoré zákazník musí podstúpiť, aby kúpil nejaký produkt. Hej, čiže prvý krok je, že vôbec uvidíš reklamu. Druhý krok je, že ťukneš na reklamu. Tretí krok je, že otvorí sa ti stránka. Štvrtý krok je, že hodíš do košíka. Piatý krok je, že kúpiš. A teda a teda. Dobre? Čiže toto je úplne že jednoduchý rozbor celej stratégie, hej, a ako hlavne vlastne získavajú návštevnosť na stránku Vayny Galaxy. Takže prvý asi za mňa najdôležitejší a najlepší zdroj trafiky, alebo teda vlastne zákazníkov pre Vayny Galaxy je YouTube kanál vlastne Jara, hej. Čiže on postuje veľmi dlho na YouTube, čiže má autoritu, hej, má kredibilitu, lebo vie, čo hovorí, je v tom, ako vyzná sa v tom, áno. Čiže nie sú to rôzne bláboli, tomu tiež buduje autoritu, je humorný, hej, je relatable, čiže vie sa prirovnať k obyčajnému 20-ročnému chalanovi, čiže perfektný market product fit má, áno, na tých vlastne fitness gym bros, dajme tomu. A hlavne veľmi, veľmi veľa views generuje z organiky, čo je v podstate free trafika, áno, free návštevnosť stránky. Čiže vidíme, že na každom videu má cez 10 000 a postuje celkom často, hej, každý týždeň minimálne.
Sú to prepracované videá a dobré. V popisku, čiže toto by bola súčasť vlastne kroku funnelu, áno. Človek uvidí jeho video na YouTube kanáli, príde do popisku a je tu len jeden jediný link na jeho e-shop. Áno, žiadny Instagram, nič iné, z toho dôvodu, že čím viac linkov máte v popisku, tak tým vlastne viac rozptýlite toho zákazníka. Dobre. A ešte jednu vec, čo som chcel podotknúť, je, keďže to robí vlastne veľmi, veľmi dlho, tak týmto si aj buduje všeobecne retenciu. Hej? Hlavne z toho dôvodu, že má taký produkt špecifický doplnky, tak on si buduje tú retenciu, lebo keď postuješ všeobecne videá a dajme tomu, že kúpiš nejaký produkt a po 2 mesiacoch uvidíš video, pozrieš video, kúpiš znova. Ano, čiže ono to funguje na takej bázi veľmi podobnej, ako je e-mail. Dobre? Takže toto je asi najväčší zdroj, teda aspoň za mňa, hlavne z toho dôvodu, že fakt veľmi veľké počty ľudí môže konvertovať z týchto stránok. Druhý je určite tiež veľmi dôležitý, je Instagram. Dobre? Má 2 profily, osobný, na ktorý tiež postuje v nejakých prípadoch aj Vejny Galaxy veci, hej, vidíš, že na storkách a vždy taguje vlastne tú firmu, áno, tú Instagram stránku. Nech človek si potom pozrie túto content a nech ide na stránku. Dobre, potom robí rôzny typ contentu ako tier list, potom vlastne product showcase, benefity a takéto veci, že ako sa vlastne odlišuje od ostatných značiek, áno. A ich push, alebo teda vlastne firemná výhoda, konkurenčná, je, že on to marketuje ako najkvalitnejší produkt na SKCZ trhu, áno. Čiže ľudia vedia, že sa do toho vyzná, vedia, o čom hovorí, tak on môže si dovoliť povedať, že to, čo on vlastne vyrába, je najkvalitnejšie. Áno? Teraz, a toto vlastne je ich ako keby výhoda. Áno, v svojom zmysle, hej. A druhou súčasťou tej výhody je, že keďže je mladý, tak zase vie súcitiť v úvodzovkách, hej, akože vie byť empatický, ale rozumie problémom mladým chalanom, ktorí chodia do fitka a tým pádom vie rovno do ich ako keby bolesti rozprávať a tým pádom predať im ten produkt. Hej. A hlavne, keďže ľudia ho poznajú, je všeobecne známy, tak vedia, že takéto osobnosti môžu v svojom zmysle veriť. Ano? Lebo je dôveryhodný, má veľa followerov a dajme tomu, že keď si nejaký jeho fanúšik aj 2-3 roky a videl si ho od začiatku, tak akože tá dôvera tam musí byť na takej vysokej úrovni, že týmto si buduješ obrovskú lojalitu zákazníkov, hej. A chcel som podotknúť hlavne tento Instagram, lebo on postuje veľmi veľa kontentu a ja si myslím, že toto je niečo, čo veľa značiek nevyužíva. Organika, hej. Keď máš dobrý content, síce väčšina ľudí využíva metareklamy, k čomu sa dostaneme, ale veľmi veľa ľudí nevyužíva organiku, čo je podľa mňa obrovská blbosť, lebo on z týchto reelsok a videí tiež tisícky ľudí nabere a potom funneluje vlastne na ten e-shop. Takže niečo neuveriteľné. Dobre, teraz tretí zdroj, samozrejme metareklamy asi najklasickejšie pre hociakého majiteľa značky. Teraz konkrétne majú 92 aktívnych reklám, toto zahrania aj iné jazyky, videl som tam nejakú poľštinu napríklad a postuje, alebo teda dávajú 3 typy, najčastejšie 3 typy reklám. Čiže prvý je, že majú nejakého influencera alebo nejakého fitnessáka, môže to byť aj kamarát, to je jedno, ktorý rozoberá ten produkt. Teraz, preto oni majú nejakého druhého človeka, lebo keď druhý človek vidie druhého človeka a nie samotného Jara, tak to zase buduje tú dôveru, že OK, nejaký iný influencer alebo človek, ktorého možno niekto iný pozná, mu verí, tak asi mu budem aj ja veriť. Hej. Čiže tuto vlastne máme audience call-out, čiže vlastne vyzve toho daného zákazníka a potom tu má nejaké benefity alebo teda kategórie. V tomto konkrétne tiež benefit a potom vlastne čo to zahrňa zase benefity a tu máme vlastne predajnú výhodu. Áno, není príúrka pre každého, áno, čiže on je všeobecne známy ako El Chapo predtréningoviek, alebo neviem, jak to mám vyskloňovať, hej. Takže to je jeho výhoda a to je zase niečo, čo môže on pushnúť. Dobre, teraz CTAs, alebo teda call to actions, pre tých, čo neviete, toto sú vlastne lístočky, alebo linky, ktoré klikneš cez tú reklamu. Áno, čiže keď klikneš na nakupovať, alebo shop now, tak to je call to action. Áno, že vlastne niečo klikneš a niečo sa stane. Vždy to skončí buď na nejakej landing page špecifického produktu, ako napríklad v tomto príklade,
v tomto prípade buď na stránke, alebo v nejakej špecifickej kategórii. Hej. Čiže tak. No a 3 typy, čo postuje ten rozbor, static ads, čo sú vlastne čisto iba infografiky tých produktov, a potom humor v nejakom slova zmysle, aby zaujal toho zákazníka, a keďže jeho brand je postavený na humore, lebo je to vlastne v podstate influencer a content creator, tak musí byť trošku zábavný, hej. Takže tak. No a 4. menší zdroj je TikTok, áno, čiže tu má vlastne tiež celkom veľkú follower base, a v niektorých prípadoch sú to vlastne repostnuté reelska z Instagramu, napríklad toto, hej. A možno to ani nie je. No, ale v svojom zmysle to je jedno, postuje content aj na TikTok, čo je vlastne ďalší kanál, organický, z ktorého získava o mnoho viac ľudí, ako by som, teda ja si osobne myslím, že z organiky dokopy z týchto 3 zdrojov získava oveľa viac ako z týchto metareklám. Ale to môže byť nepravda, áno? Takže za to ma neberte, neťahajte. OK, no a toto všeobecne, aký je výsledok vlastne tohto? Takže výsledok je taký, že má približne 300 000 ľudí na stránke mesačne. A ako vidíte podľa tohto rozšírenia SimilarWeb, tak rastie to mesačne viac a viac a viac. Takže chcem podotknúť, že SimilarWeb je zahraničné rozšírenie. Čiže nemusí to byť úplne presné. Áno. Ale je to dosť celkom presné podľa mňa, aspoň za mňa, z mojej skúsenosti. Teraz trebalo by vidieť Shopify dashboard alebo ShopTed, alebo cez proste software, cez ktorý majú postavenú stránku, a kúknúť sa tam, že aká je návštevnosť. Dobre, toto je teraz návštevnosť všeobecného počtu ľudí. Nie sú to iba noví zákazníci. Nový z nich je možno 100 000, hej, ale to je zase len odhad, to neviem povedať na 100%. Dobre. Takže ako vlastne strácajú v úvodzovkách, alebo teda nechávajú, lepšie povedané, Vejny Galaxy a hlavne väčšina všeobecne e-shopov, možno aj vy, tento revenue na stole. Takže prvý dôvod, e-mail a SMS automatizácia, hlavne e-mail. Čiže volajú sa flows po anglicky, kebyže neviete, ja budem automatizácie volať flows, lebo to je ľahšie a priateľnejšie pre mňa. Čiže automatizácie sú vlastne, keď neviete, e-maily, ktoré sa posielajú po určitej akcii zákazníka na stránke. Čiže môže to byť nakúpenie, prehliadnutie produktu, navštívenie samotnej stránky, hodenie do košíka a teda. No a v ideálnom prípade tieto flows by mali generovať, zase toto sú všeobecné štatistiky, ale backnuté skutočným príkladom s klientami. Dobre? Takže toto je, myslím, že neviem, odkiaľ som čerpal z ChatGPT asi. Všeobecne by najlepšie mali generovať tieto flows okolo 20% celkového obratu. Teraz áno, je to možno všeobecná štatistika z ChatGPT, že ako by to malo byť najlepšie, ale vidíte, že aj v reále sme presne taký výsledok dosiahli pre klientov. Dobre? Ja len zase chcem podotknúť, že toto sú všeobecné štatistiky, ktoré som ja vyťahal, ktorým ja verím, že všeobecne sú najlepšie. Dobre? Ale chcem zase povedať, že nie každý brand by mal úplne rovnakú percentáž. To je niečo, čo chcem počiarknúť s výkričníkom. Dobre? No ale veľa e-shopov, aj Vejny Galaxy hlavne, nemá skoro žiadnu automatizáciu. Niektoré majú len opustený košík alebo uvítaciu automatizáciu, ale problém je, že buď sú zle nastavené, nemajú dynamiku, alebo to je len jeden e-mail, čo je úplne trápne. Áno, to je veľmi, veľmi málo. A týmto vlastne stráca každý brand 15 až 25% revenue každý jeden mesiac, čo je bolestivé. No a ako už som povedal, áno, všeobecná štatistika, ale aj v reále je to pravda. Vidíte, že tu máme jedného klienta, toto je Fitmar, a keď si pozrieme flows z celkového revenue store, čo je 3 100 000 približne, zase toto je platforma v Klaviu, tak za posledné 2 mesiace spolupráce flows vygenerovali približne 19,35% z tých 3 miliónov českých korún. Hej. Takže vidíte, že akú silu majú tie automatizácie. Druhý dôvod, opustené košíky. Tu je asi najväčší lík, lebo okolo 70% ľudí všeobecne opustí košík alebo nechá produkt v košíku. Áno. Toto je štatistika CZ a SK, myslím, že áno, z roku 2024,
a okolo 70% ľudí nedokončí jednoducho ten nákup a nechajú v košíku. Áno, tu som ešte vyťahol nejaké štatistiky, kebyže chcete vedieť prečo, ale také všeobecne najdôležitejšie, čo by ste mali vedieť, tieto niektoré veci neviete až tak ovplyvniť, ale čo viete ovplyvniť je toto. Áno, tieto dve. Že ľudia jednoducho sa rozptýlia, alebo ťuknú na ďalšiu stránku, alebo si povedia, že potom to spravím. Hej. A keď nemáte automatizáciu, čo je vlastne automatizácia opustený košík, tak jednoducho nechávate to revenue na stole. Áno, to proste akože, to je celý princíp automatizácií. Pripomenúť sa, zničiť námietky a možno upsellnúť v nejakom zmysle. Dobre? Takže okolo 60-70% košíkov sa nedokončí. A to je štatistika, to je pravdivé, to si môžete vygoogliť. Je to približné percento 60 až 80 možno, ale dajme, že okolo tých 60-70 je celkom realistické. Dobre? No a jak už som povedal, kvôli reminderom, aj keď máte nejaké bežné remindery, tak špecifický flow, ktorý hlavne ničí námietky, lebo toto sú ľudia, ktorí majú nejakú námietku, alebo zabudli, v tom lepšom prípade. Takže v týchto flows chceme ničiť námietky. Áno? A toto Veiny Galaxy nemá. No ja som to vyskúšal, opustil som košík, nič mi neprišlo. Takže kebyže proste odídem, tak sa nič nestane, nekúpim. Takže my chceme byť úplne, že persistent, ako by sa povedalo po anglicky, alebo vytrvalý, priebojný a nechceme v žiadnom prípade nechať ani jednu šancu zákazníkovi odísť. To proste nechceme. Dobre? A zase, jak už som povedal aj tuto, tak väčšina e-shopov, možno aj vy, má opustený košík, len bude zle nastavený, čiže príliš neskoro ho púšťate. Alebo máte iba jeden e-mail, čo je ukrutne málo. Ak mám pravdu povedať. Veľká väčšina ľudí uvidí ten prvý reminder, ale zvyšní neuvidia. A potom čo? Hej, takže tak. Tu je približná strata 10 až 20% revenue, zase všeobecná štatistika. A tretí dôvod je retencia kampane. Čiže, sekundičku, napijem sa. Väčšina značiek posiela síce marketing, ale sú to len zľavy. No a problém v tom je, že keď posielate iba zľavy, tak za prvé cvičíte svojich zákazníkov, že budú kupovať iba počas zľav. Hej? A druhá vec je, nie je tam žiadna dôvera vybudovaná. Ste a vyzeráte ako každá jedna druhá značka, ktorá iba zľavu posiela a nič iné nezaujíma. Tým pádom máte možno aj väčšie unsubscribe ratey, ale hlavne, keďže veľa zliav dávate, tak vám to trošku znižuje maržu, profity. Áno? A e-mail by mal byť skôr o retencii LTV, čo je lifetime value zákazníka. Tým pádom, alebo teda ináč povedané, koľkokrát nakúpi a o profite. Áno? A toto dosiahneme edukáciou v kontente. A toto je najväčší problém väčšiny brandov. Veiny Galaxy, čo som pozeral, čo som sa dohľadal, zanalýzoval, neposielajú všeobecne žiadne e-maily. Možno iba keď je nejaká fakt, že obrovská zľava. Ale čo som ja našiel, tak skoro vôbec. Áno. No a my tam chceme mať nejaký ten nurturing systém, čo znamená, že budovanie dôvery zákazníka, lojalitu a nech hlavne kupujú znova a znova, čiže pripomenutie v úvodzovkách. A tu sa stráca približne zase 10-20% revenue, hlavne na repeat purchases. Hej? Lebo keď sa nesústredíte na retenciu a LTV, čo dosiahnete e-mailom, tak jednoducho stratíte na tom zákazníkovi. Kúpi raz alebo 0 krát, príde na stránku ako nový, nekúpi vôbec alebo kúpi raz a to je koniec. Ano. Zase, skutočná tá štatistika, vidíte, že je to v tej percentáži 10 až 20%. Tuto konkrétne tie kampane generovali 13%, toto je druhý klient, ten zahraničný, takže vidíte, zase neklamem, toto je všetko pravdivé a realistické. Dobre. No a prečo vlastne e-mail? Toto je veľmi jednoduché. E-mail pozerá približne, zase podľa štatistík, 70% plus ľudí na Česku a Slovensku a po svete to je tiež tak približne. Takže keď proste nevyužívate e-mail na marketovanie, tak neviem, čo robíte, lebo keď získate kontakt zákazníka, tak mu môžete marketovať do nekonečna skoro zadarmo, oproti reklamám napríklad. A
je to vlastne ako keby systém a platforma marketingová, ktorú vlastníte. Čiže sú to kontakty, ktoré hoci kedy môžete presunúť, nechať si, zachovať si a poslať im hociakú ponuku, kedy len chcete, koľkokrát, pokiaľ sa neodhlásia samozrejme. No, mám tu ešte menšie znázornenie, ktoré ukazuje, že reklamy a e-mail idú ruka k ruke. Čiže reklamy sú frontend systém, tu by mohla byť aj organika, hej, že organika, to je v podstate to isté, ale dal som sa len reklamy, lebo reklamy sú taký najlepší príklad, si to môžem porovnať. Čiže frontend systém, reklamy a backend systém je e-mail. Čiže získavaš zákazníkov, buď platíš, alebo organiku máš, a keď človek príde na stránku a ty nezískaš jeho kontakt a on odíde, tak si ho stratil. A tým pádom preto som sa dal reklamy, lebo za reklamy platíš obrovské množstvo peňazí, ty zaplatíš za toho zákazníka, on ti príde na stránku, nekúpi nič a odíde. Prečo si zaplatil tú korunu za tú reklamu, keď nič nekúpil? No a presne v tomto smere sa ako snažím dostať k tomu e-mailu, lebo presne tento e-mail slúži na zachytenie toho kontaktu a jeho udržanie a retenciu a hlavne nákup prvý. Čiže proste, keď jednoducho nepoužívaš ten e-mail, tak neviem, čo ti mám povedať. Revenue na stole. Dobre, čiže to je v jednoduchosti the why section, alebo vlastne vysvetlenie, prečo strácajú ten revenue všeobecne. Dobre. No a moja najobľúbenejšia časť, úprava stratégie. No. Je to rozdelené na 4 časti. Toto je niečo, čo každý brand vie implementovať. Hlavne z toho dôvodu, že toto je celý môj full stack service, čo by som presne spravil pre túto Vejny Galaxy, kebyže s nimi spolupracujem a ako by som im zarobil kopu peňazí. Dobre? Takže poďme na to. Prvý krok, trošku nudnejšie, je text setup alebo e-mail dopad, segmentácia, čiže proste všetko, aby si mal v poriadku, aby si nechodil do spamu ako nejaký chudák, aby sa ľudia z teba nesmiali, že čo chodíš do spamu, aký si trápny a nedôležitý. Takže toto sú veci, ktoré treba poriešiť, keď sa registruješ na hociakú e-mail platformu. Ja vždy odporúčam klientom Klaviyo, Ecomail alebo LeadHub. Iné, prosím vás, neberte, ostatné sú úplne že trash, trápne, slabé oproti týmto trom. Toto sú najlepšie. Toto je taká všeobecná akože globálne, Klaviyo je prvá na trhu, ten builder na všetko je fantastický, Ecomail a LeadHub sú tiež veľmi dobré, ale. A to sú SKCZ variácie? Nie, možnosti. Možnosti, ktoré som sem dal z toho dôvodu, že jediná nevýhoda Klaviya je, že nemarketuje, alebo teda nevie sprostredkovať SMS-ky pre CZ a SK e-shopy. Čo je veľmi smutné, ale zatiaľ to nevedia. Vedia do Maďarska, myslím, vedia do Nemecka, ale Slovensko a Česko nie. Takže dúfam, že v budúcnosti budú, lebo na tom pracujú. A kebyže hej, tak úplne by som Klaviyo odporúčal všetkým, lebo to je najlepší builder, úplne to je jednoduché a fakt akože najlepšia platforma za mňa. Ale samozrejme Ecomail, LeadHub, tiež fantastické, takže odporúčam aj tie. No prvý krok by bol samozrejme vybrať nejakú platformu. Ja si myslím, že oni nemajú nič, lebo čo som sa dohrabal, tak žiadne e-maily neposielajú všeobecne. Možno na nejaké akcie, ale ani to som sa nedopátral. Potom trebalo by presunúť kontakty z databázy, lebo čo som zabudol ešte povedať v tomto, v takej sumarizácii, čo tu mám, je, že na liste majú teraz určite aspoň 100 000 nevyužitých kontaktov. Ano? A ešte jednu vec, čo som sa zabudol tuto asi pozrieť a podotknúť, je vlastne tá spoločná strata. Čiže, pardon, že trošku skáčem naspäť, toto je moja chyba. Toto som mal trošku lepšie domyslieť, ale čo som zabudol tuto povedať je, že iba zosumarizujem a potom sa vrátim naspäť k čomu som hovoril. Takže všeobecná strata, keď si spočítame tieto tri dôvody, je okolo tých 25 až 50%, hej. Ale nie je to o tom stratenom revenue, jak už som hovoril, je to vlastne o tom nevyužití toho zákazníka, že na ňo platíš
a on nekúpi. Zníženie LTV, že ty vlastne keď nezachytíš ten kontakt, tak človek kúpi iba raz možno. A potom to my nechceme, my chceme aspoň 3, 4, 5 krát, aby kúpil a potom hlavne tých slabých maržiach, lebo musíš vždy zľavy tlačiť a reklamy, áno. Čiže edukácia, o ktorej budem o chvíľku hovoriť, je long term play. Áno. A preto vlastne veľa značiek má veľký obrad, ale malý profit. Čiže tu je taký menší checklist. Ak nemáš tieto veci porobené, tak nechávaš jednoducho desiatky percent revenue na stole, ale neboj sa, lebo o chvíľku ti ukážem, čo by som s týmto spravil. No, a teraz naspäť trošku k tomuto. Pardon, že som tak odskočil. Zabudol som prejsť tento segment mojej prezentácie. Ale v druhom kroku by trebalo presunúť tie kontakty zo Shopify alebo platformu, ktorú používajú, čo je, ako úprimne asi to je Shopify, typujem, ale ťažko povedať. No a presunúť približne 100 000 nevyužitých kontaktov. Na stránke majú, že majú vyše 100 000 zákazníkov, takže vyše 100 000 kontaktov určite majú, čo je ukrutne moc. A to len keď počítam v mojej hlave, tak toľko revenue by sa dalo z toho získať. Až mi je doplaču. Ale nie. Takže tak, trebalo by ich presunúť zo Shopify. Toto trvá asi 3 sekundy. Stiahneš CSV file, tak sa to volá, a nahodíš to do softvéru. Samozrejme, najprv sa musíš prihlásiť na software, zaplatiť im a ponastavovať DMARC, DKIM a všetky tieto veci s doménami, ale to sa nebojte, lebo všetky tieto platformy majú krok za krokom postup, ako to implementovať. Takže toho sa určite nebojte. No, dobre. Takže potom ďalší krok, čo by som povedal, je vytvoriť najaktívnejšie segmenty. Teraz konkrétne oni nič neposielajú, takže trebalo by vytvoriť najviac aktívne segmenty, čo by tvorilo tak možno od 30 až 180 dní pár tisícok kontaktov, možno aj viac. Ja si myslím, že 30 až 90 dní aktívni ľudia, tam by to bolo okolo 10 000 kontaktov plus minimálne, určite aj viac. Ja si myslím, že Vejny Galaxy má oveľa viac ako 100 000 kontaktov kolektnutých, zozbieraných, takže tam by to ešte oveľa väčšie bolo. Ale určite vytvoriť najaktívnejšie segmenty z toho dôvodu, že my potrebujeme warm-upnúť tú doménu. Warm-up znamená, že keď máš úplne novú doménu na nejakej e-mail platforme a nikdy si predtým neposielal e-maily, tak musíš začať posielať postupne. Nemôžeš hneď poslať zľavu 100 000 kontaktom, lebo ťa Google hodí do spamu. A to ty nechceš. To ty jednoducho nechceš. Takže warm-up proces spočíva v tom, že najskôr posielaš menšiemu počtu ľudí a potom postupne viac a viac a viac. Čiže dajme tomu, že oni majú 100 000 ľudí. Čo je minimum, určite majú aj viac. To som konzervatívny úprimne. Ale musíš posielať na začiatok veľmi malému počtu ľudí a postupne naučiť Google, že aha, toto sú najaktívnejší ľudia, otvárajú tento e-mail, tak to pošlem aj ďalšiemu zbytku ľudí. Takto nejak funguje ten systém celý. Úprimne neviem do detailu, ale Google hodnotí tvoj dopad e-mailový podľa toho, že ako sa všeobecne otvárajú tvoje e-maily. Čiže keď pošleš 100 000 kontaktom a open rate máš 10%, tak Google vyhodnotí, že aha, táto značka nie je moc populárna v e-maili, ľudia neotvárajú, hodíme ich do spamu. Hej? Lebo v tom prípade vyzeráte ako skamer, takže hodia vás do spamu. Takže postupne začneš posielať 500 ľuďom a zdvojnásobuješ každým e-mailingom. 1000, 2000, 4000, až pokým sa nedostaneš na stabilné open ratey, okolo tých 30 až 50%, potom si už zavodol. Dobre? A toto súvisí s pravidelným e-mailingom, čo bude v kroku 4 stratégia, o ktorej poviem trošku viac. Ale pravidelný e-mailing zabezpečuje, že máš dobre warm-upnutú doménu, tým pádom e-maily budú chodiť do primárneho alebo promócií. Dobre? A to je ešte jedna vec, ak si myslíte, že chodenie do promócií je niečo zlé, vôbec Google dal nejaký update teraz a keď aj vám chodia e-maily do promócií, tak to nie je problém, aj obrovské brandy tam chodia, takže sa vôbec nebojte. Dobre? Ľudia to otvárajú a kupujú, takže problém nie je.
Dobre, druhý krok. Spraviť mega ultra silnú frontend traffic ponuku. Takže toto je jednoducho pop-up formulár na steroidoch. Áno, chápeme. Takže pop-up formulár na steroidoch. Takže na steroidoch hovorím preto, lebo väčšina firiem, značiek má taký trápny formulár. Že 5% off. 10% off. Palec dole. Veľmi trápne, veľmi smiešné. Hlavne z toho dôvodu, že je to slabá ponuka väčšinou. Ale hlavne to je niečo, čo každý brand používa, lebo je to úplne najzákladnejšia ponuka, čo každý človek môže dať a na čo sú ľudia zvyknutí. Problém je s tým, že zo súdku psychológie alebo z hľadiska psychológie, keď človek číta alebo vidí niečo, čo videl predtým, tak ho to menej zrušuje. Jednoducho, áno. Keď vidíš, dajme tomu napríklad, že máš chuť na nejakú koblihu, dáš si prvú, je fantastická, druhýkrát o niečo menej ti chutí, tretia ešte menej, štvrtá ešte menej a teda. Toto je to isté aj s pop-up formulármi. Čím viac vidíš tú istú ponuku, tým menej s tým chceš interaktovať. Aj kebyže tá zľava ti je dobrá, ale ty ju proste nechceš, lebo vieš, že to je to isté ako čo si pred 2 dňami videl na nejakej inej stránke a už z toho máš plné zuby. Dobre? Takže prečo vôbec vybudovať tento pop-up? Toto je celkom dôležité, lebo väčšina firiem, napríklad aj Jim Beam, nemá žiadny pop-up. A teraz ako prečo? Prečo nemajú pop-up? No toto je v jednoduchosti, samozrejme e-mail všeobecne, aj pop-up je niečo, čo nepotrebuješ na rast. Veiny Galaxy má obrovský prísun návštevnosti na stránke, čiže ako môžu sa obísť bez toho, ale kebyže toto majú pridané, tak ešte viac by vyťažili z každého jedného človeka, ktorý príde na tú stránku. Hlavne nových zákazníkov. Lebo teraz nemajú žiadnu akvizičnú ponuku. Akvizičná ponuka je vlastne pop-up, čiže akvizícia znamená získanie toho kontaktu. Áno? Čiže vydáte nejakú ponuku, oni dajú e-mail, máte ich e-mail a zase na oplátku majú nejakú zľavu. Teraz majú približne tých 270 000 ľudí na stránke, 0% konverzie. To je proste nevyužité. A kebyže máme iba obyčajný pop-up, iba obyčajný s nejakou nudnou ponukou, aj kebyže to je 10% off, teda, no, áno, tak približný conversion rate, čo je vlastne CVR, to sú konverzie, z pop-upu sú väčšinou 8 až 10%, čiže dajme 10%, nech to je pekne zaokrúhlené. Dajme tomu, že z 200 000 ľudí máš okolo 10% konverzie z 200 000 ľudí, 278 000 ľudí, ktorým, jak už som predtým hovoril, môžeš zadarmo, ale zadarmo v podstate marketovať, dokým sa neodhlásia. Zadarmo v porovnaní s reklamami, samozrejme, hej. Akože to je pár centíkov, pár eur, pár stoviek mesačne, ktorú platíš ako sumu za tú e-mail platformu a nemusíš sa o nič báť, lebo sa ti to vráti 100 000 krát viac. Áno, ten return on investment, ten návrat je neuveriteľný. Trošku ťažké matematiky, ktorú moc nemám rád, ale treba to na znázornenie. Čiže dajme tomu, že obrat firmy je teraz 250 000. Úprimne neviem koľko, viem, že to je cez 100 000, neviem, či to je 250 000, možno to je aj viac. Zase iba odhad, štatistika. Toto nie je ale z ChatGPT, toto je čisto môj odhad, dobre. Takže nový mesačný príchod je, dajme tomu, 100 000 ľudí. Zase z tých 280 000 ťažko povedať koľko. Dajme tomu, že 100 000, nech to je pekne zaokrúhlené. Konverzie, dajme tomu, máme, že 10%. Konvertujeme tým pádom mesačne nových ľudí, nových 10 000 kontaktov. Mesačne. Dobre? A ročne tým pádom 120 000 ľudí. Teraz predstav si, že každý rok máš o 120 000 ľudí viac na e-mail liste. A keďže ich firma Veiny Galaxy rastie ukrutne rýchlo, tak každý rok a mesiac by si mal ešte viac ľudí, lebo máš čím vlastne každý mesiac máš vlastne väčšiu návštevnosť. Áno. Dajme tomu, že okolo vlastne nový marketing, kebyže to implementujeme, by generoval 25 až 30%, čo je dosť realistické celkového store revenue, ako som aj predtým ukázal, tak navýšenie by bolo na tých 325 000, čo je 75 000 za mesiac. A keďže nemajú skoro žiadny e-mailing,
možno iba nejaké zľavy posielajú sem tam, ale ja si myslím, že ani to, tak nový ročný prínos by bol okolo tých 900 000, hej? Iba čisto s e-mailom, bez SMS-iek a SMS-ky sú oveľa silnejšie. A toto je dosiahnuteľné, iba kebyže pár tých automatizácií porobia a posielajú 1, 2, 3 e-maily týždenne. To je fakt všetko, čo potrebuješ. Najväčší kameň úrazu je vždy so značkami, lebo oni to jednoducho ani nemajú spravené. Nie len, že to majú zle, nemajú to vôbec spravené, ako tuto v inej galaxii. Hej? Takže stratégia. Ako by som ja postavil pop-up? Čiže 3 kroky tu máme. Prvý, najdôležitejší, prosím vás. Keď robíte ponuku pre pop-up, fakt sa zamyslíte nad tým, čo tam chcete dať. Nemôže to byť nič slabé. Ja tu mám, že 10 až 20% stačí, ale prosím, necapnite tam 5-10% bez rozmýšľania. Zamyslite sa nad tým, čo by človek chcel najviac. V niektorých prípadoch fungujú aj PDF-ka, e-booky, ale v najlepších sú zľavy a darčeky. No a teraz s týmto sa môžete pohrať. Niektoré brandy majú takú akvizičnú ponuku, že 52% off z prvej subskripcie na 30 dní a dostaneš zadarmo shaker a zadarmo úterák, alebo ja neviem čo. To je neskutočne silná ponuka. Teraz vy nemusíte ísť do takej diaľky, ale keď sa chcete odlíšiť, tak musí to byť dobrá ponuka. A už keď len sa chcete odlíšiť, tak dajte prosím napríklad 12% off, nie 10%, lebo už to iné čísielko 12 je špecifickejšie a už je inšie, už je novšie, už je zaujímavejšie pre toho zákazníka. Dobre? Tu je taký menší marker, ktorý si môžete zapamätať. Ak máte produkt, ktorého AOV, čiže Average Order Value, to znamená, že zákazník, ktorý kúpi nad 100 €, teda ináč povedané, average kúpa alebo všeobecná kúpa zákazníka je nad 100 €, že máte nejaký doplnok, napríklad aj v Galaxy má veľmi drahé produkty, niektoré 40-50 €, tak všeobecný AOV, keď je nad 100, tak vtedy chcete použiť eur off z ceny. Ale keď je pod, že napríklad predávate jedlo, ktoré stojí 2-3 € z e-shopu, tak chcete použiť percentá. No a to z toho dôvodu, že keď predávate napríklad nejaké jedlo a stojí, neviem, 200 korún, tak čo si myslíte, že znie lepšie? No, počkajte, ja by som to radšej dal v eurách, lebo v korunách to bude trošku nepresné. A nie, vlastne nie. Dobre, pardon, takže naspäť k príkladu. Keď máte krém nejaký, alebo neviem, nejaké ovocie, alebo čokoládu a dajme tomu, že stojí 100 korún. Čo znie podľa vás lepšie? 10% zo 100 korunového produktu? Alebo 50 korún? Teda nie. Počkať. 10% alebo 10 korún zo 100 korunového produktu? Ako to je celkom zlý príklad, ako nad tým rozmýšľam. Lebo ako 10% off aj 10 korún off z nejakého produktu znie v pohode. Takže to je celkom zlý príklad, ale čo som chcel povedať je, že toto veľmi záleží od toho order value, nie od špecifického produktu. Čiže dajme tomu, že keď máš average order value 70 €, tak radšej keď povieš, že máš 10% zo 70 €, to je silnejšie, ako keby, že povieš, že máš 7 € zo 70 €, ak to dáva zmysel, áno. Čiže to je taký menší marker, toto som trošku zle vysvetlil, to sa ospravedlňujem. Ale dajme tomu, že, neviem, máš suplementy a tvoj AOV je nad 200 €, áno. Tak čo je podľa teba lepšie? 20 € z 200 € alebo 10% z 200 €, áno. Čiže to je taká hra so slovami. A v tomto prípade ja by som si typol, že average order value pre Vejny Galaxy je nad 100 €. Možno sa mýlim, takže pre nich špecificky by najlepšie fungovali eurá z ceny. Áno, to aj za chvíľku ukážem v príklade. Ja by som úprimne zahrnul nejaký darček, čiže darček je niečo, čo môže byť úplne zadarmo. Áno, nemusí to byť nič hmotné, ako som dal príklad s tým shakerom. Môže to byť aj nejaká PDF kniha zadarmo, alebo nejaký kurz, alebo ja neviem čo, ako menší bonus.
Hocičo, čo viete dať do tej ponuky, aby ste ju spravili silnejšiu, tak tým lepšie. Dobre? Teraz ďalšie, čo je zaujímavé, je, čo aj tuto mám, je mystery alebo zľava. Toto už je trošku komplexnejšie, aj vysvetlím prečo o chvíľu. Mystery je to vlastne efekt zvedavosti, áno. Človek je zvedavý, nevie, aká to je ponuka a on ju vlastne odhalí. Áno, toto je niečo také, ako ste určite videli, koleso šťastia, alebo... No, koleso šťastia je asi najlepší príklad, takže také niečo. To je prvý krok, čiže ustáliť silnú ponuku. Hocičo, je v jednoduchosti, hocičo, čo nie je 5% alebo 10% off a používajte tento marker. Keď máte viac high-ticket produkt, že AOVčko je vyššie, tak použijte eurá z ceny, napríklad keď ste suplementy, doplnky alebo nábytok. A keď predávate napríklad jedlo, nejaké veľmi lacné, tak použijte percentá z ceny. Dobre? Úplne akože v jednoduchosti. Dobre? Lebo, jak som povedal, dajme tomu, že máme 100 korunový produkt, tak 10% zo 100 je lepšie ako 10 korún zo 100. No, to som sa vtedy poplietol. Takže, druhý krok. Vybrať typ pop-up formuláru. Máme tu viacero typov. Máme klasický, čiže dáte e-mail, pošle sa vám zľava. Mikrozáväzok. To je niečo, čo je tuto dole. To vysvetlím. Mikrozáväzok je vlastne v niektorých prípadoch aj mystery. Potom máme kvíz alebo koleso. To ste určite niekde videli, že vypýtajú si, možno keď to je nejaký fitness produkt, že koľko vážite, aký je váš cieľ a tak ďalej. Alebo roztoč koleso, to ste určite videli, to tiež nie je vôbec zlé. Alebo odkryť svoju zľavu, čo je také, že ťukneš na tlačítko a ukáže ti to zľavu. Všetky tieto tri typy sú už trošku komplexnejšie na testovanie, ale určite dobré, lebo za prvé vytvárajú mikrozáväzok, ale za druhé je to niečo zábavné. A keď je to niečo zábavné a nové, tak je oveľa väčšia šanca, že človek s tým bude interaktovať a submitne a dá nám ten kontakt. No a tretí krok je samozrejme postavenie. Takže pár bodov. Napijem sa. Pár bodov, čo si určite zapamätajte. Čo najmenej textu, ako viete. Veľa brandov, značiek, čo vidím, má toľko textu na tom pop-upe a to vám garantujem, že nikto na svete nečíta. Každého zaujíma iba, čo je v tom pre mňa. What's in it for me? Takže ponuku zvýraznite, 1-2 vety, hotovo. Dobre? Ďalej, žiadne call to action tlačítko pokračovať. Radšej získať teraz alebo aktivovať. Z toho dôvodu, že keď dáte pokračovať na tlačítko alebo continue, tak ono to vytvára v hlave toho zákazníka, že aha, ešte si potom niečo ďalšie vypýta odo mňa a to ja nechcem. Takže keď tam dáme, že získať teraz alebo aktivovať, tak to robí v ich hlave instantnú reakciu, instantnú odpoveď. Ďalej, nepýtajte sa viac ako na jednu vec v každom kroku. Hej? Čiže keď máme napríklad pop-up, nepýtajte sa na narodeniny, na krstné meno, na e-mail, na telefónne číslo, všetko v jednom kroku. Čím ťažšie to je na spravenie, tým menej ľudí konvertujete. Jednoduchý dizajn, zvyčajne bez obrázka, ale môžete aj obrázok použiť. Ja rád použijem obrázok, lebo to je engaging a je to trošku vizuálnejšie, estetickejšie. Ďalej dajte preč X-ko z pravého horného rohu, to vysvetlím o chvíľu, čo znamená. Namiesto neho dajte takéto niečo v textovej forme pod tlačítka, zase vysvetlím. A hlavne, toto je mega dôležité, a neviem, prečo toto nie je logickejšie, zobrazenie. Zobrazte pop-up po 4 až 5 sekundách od príchodu na stránku. Človek není tak dlho na stránke, ako si myslíte. On tam je pár sekúnd, pozrie sa, je preč. A keď nezachytíte ten kontakt, konec. Už nikdy viac. Takže, toto je nastavenie jednoduché. Dobre, poďme ďalej. No a tu som si spravil nejaký špecifický príklad pre Veiny Galaxy, ktorý by za mňa fantasticky, famózne fungoval. Čiže, tajnú zľavu, takéto niečo by som ja spravil, nejakýto kvízik. Čiže, čo sa tu deje? Prvá vec. Je to nové.
je to kvíz a je to tajná zľava. Človek to nevidel, hneď to je zaujímavejšie. Druhá vec. Nepýtame si hneď e-mail. Zase niečo nové, niečo špecifické. A za tretie, je to jednoduchá otázka. Čo si myslíte? Je jednoduchšie odpovedať jedným ťukom na nejakú otázku, ktorá ma fakt zaujíma, alebo vyplniť nejaký e-mail, čo trvá pár sekúnd? Čo je ľahšie? No samozrejme vyplnenie tej otázky, alebo teda kliknutie. No a tým pádom, že keď kliknú z toho kvízu, tak keď už sa ich spýtame na ten e-mail, tak je oveľa väčšia šanca, že nám ho dajú. A to z toho dôvodu, lebo toto je ten mikrozáväzok. Človek sa zaviaže, že získa tú zľavu niečím jednoduchým v prvom kroku, aj keď to je ťuknutie tlačítka. A keď už si vypýtame tú zľavu, tak je oveľa väčšia šanca, že nám dá ten e-mail. Áno? Teraz vidíte, veľmi málo textu, jednu vec v každom kroku si pýtam a nemáme ani x v pravom hornom rohu. Toto je tiež také psychologické. Čiže určite aj vy ste boli párkrát na nejakom e-shope a vidíte pop-up. Čo je prvé, čo spravíte? Ťuknete na x automaticky, bez toho, aby ste pozreli, aká je ponuka. A to my nechceme. Preto to x dáme v tom e-mail softveri preč a nahradíme ho zatváracím tlačítkom, textovým, nie ďakujem, pod tlačítkami. Keď chcete byť agresívnejší, môžete aj takéto niečo, to je psychológia samozrejme. Ale čo toto robí? Za prvé je to na inom mieste a je to v inej forme. Čiže človek musí hľadať to zatváracie tlačítko, tým pádom je väčšia šanca, že vyplní ten formulár, pozrie našu ponuku. Dobre? Pýtame e-mail v jednom kroku, telefón a ďakovanie. Dobre, teraz tretí krok. E-mail automatizácie flows. Jak už som povedal, veci, ktoré väčšina značiek nemá, alebo nevedia, ako to dobre robiť, alebo majú zle nastavené. Ale nebojte sa, ja to napravím, lebo to je moja úloha. Takže cieľom každej automatizácie je získať späť stratený revenue. Zase, pripomíname sa hlavne zákazníkovi, tým pádom máme viac touchpointov alebo možností, ako toho zákazníka naspäť naviazať a vlastne dostať ho späť do našeho funnelu. Ano? Pripomenutia. Toto je ako hovorí samo o sebe. A zase, dôležité v týchto automatizáciách je hlavne drvenie námietok pred nákupom a budovanie dôvery v uvítacom e-maili pre nových ľudí a drvenie námietok pred kúpou. Lebo keď človek opustí košík alebo checkout, tak musí mať nejakú námietku. Buď zabudol, čo doriešime tým, že pošleme ten reminder, a v tých zvyšných e-mailoch ničíme námietky. Napríklad FAQs. Áno, niektorý človek si môže, pre Vejny Galaxy napríklad, si môže myslieť, že čo keď mi to nebude chutiť? Čo keď to nebude kvalitné? Čo keď to zle strávim? Toto sú všetky otázky, ktoré ničíme v e-mailoch. Dobre? Čiže stratégia, toto sú najzákladnejšie e-mail flows, ktoré odporúčam každej značke. Jednoducho, lebo toto je čo najviac touchpointov, ktoré môžete mať bez toho, aby ste puzerovali toho zákazníka príliš. Takže uvítaciu sekvenciu. Vidíte, že mám celkom dosť e-mailov skoro v každom v tom flowe. Čím viac e-mailov, tým viac možností, ako sa pripomenúť zákazníkovi, zničiť námietku. A hlavne fakt je to, že aby na nás nezabudol. Lebo niektorí ľudia neuvidia uvidia prvý e-mail z tejto sekvencie až možno ten 6. Áno, lebo proste zabudli na pár dní. Takže uvítať si. Teraz, čo znamená text-based, to chvíľku vysvetlím. Môžem aj teraz. Text-based znamená, že čisto textový e-mail, ktorý vyzerá ako od kamaráta, od zakladateľa. Dobre. Ja dúfam, že ma to teraz nevypne po tej hodine, lebo nie som si istý, či Loom nemá maximum iba 1 hodinu recordingu, takže to uvidíme, keď tak natočím druhé video. Ale pokračujem zatiaľ, dobre? Čiže textový, personalizovaný, najlepšie od zakladateľa, ktorý pôsobí tak kamarátsky. Áno,
non-pushy, non-salesy a má to taký vibe, že nechce mi nič predať. Áno? Dobre, takže uvidíme, či pokračovať bude. Pokračuje, super. Dobre, takže to je vlastne text-based e-mail. Ja tu mám aj ukážku pripravenú pre Vayne Galaxy, takže uvidíte, ako to vyzerá. A tento e-mail je fantastický na kliky a na budovanie tej dôvery a lojality, ako som povedal. Dobre? Takže uvítať si človek submitne jeho e-mail v pop-upe a dostane uvítaciu sekvenciu. Side abandon znamená, že človek príde na stránku, nepozrie žiadny produkt a odíde. Browse abandon by znamenal, a keď môžem to ukázať vlastne aj takto. Čiže prídem na stránku, kebyže teraz odídem bez ničoho, tak potom by som dostal side abandon. Teraz, kebyže si ťuknem nejaký špecifický produkt, napríklad tento, boom, view produkt, kebyže ho takto pozriem a teraz odídem zo stránky, tak by to poslalo browse, hej, čiže prehliadnutý produkt alebo navštívený naposledy. Cart a checkout sú veľmi podobné. Toto záleží od e-mail platformy, ktorú používate, lebo niekedy je rozdiel v kroku zákazníka, že niektorí submitnú, teda opustia košík alebo checkout v rôznych krokoch, hej. Čiže dajme tomu, že opustený košík je jednoduchý. Dajme tomu, že ja si tu niečo dám, hodím do košíka. Áno. Teraz, kebyže idem teraz do košíka a teraz by som odišiel, tak to by spustilo cart. Dobre? Teraz, kebyže idem do checkoutu a potom odídem, tak to by spustilo checkout flow. A toto sú čisto na pripomenutia, aby nezabudli. Využívame tiež text-based, lebo nechceme byť príliš násilní s tými remindermi, takže zase, aby sme pôsobili tak non-pushy, non-salesy. Dobre? Potom máme ďakovný post-purchase flow na upselly, cross-selly, budovanie komunity a tak ďalej. Potom máme doplnenie zásob, čo by pre Vayne Galaxy fungovalo fantasticky. Dajme tomu, že človek pomíňa určitý produkt za 30-60 dní, v tom momente pošleme flow na doplnenie, to funguje fantasticky. A potom máme winback a sunset flow. Winback slúži pre ľudí, ktorí nekúpili nad 90 dní a sunset pre ľudí, ktorí neotvorili e-mail nad 90 dní, čiže také získanie späť ľudí, kontaktov na list. No a potom podobné pre SMS-ky, ja som ich sem dal, lebo majú neuveriteľné open ratey, sú drahšie, ale určite sa vyplatia za mňa. Dobre? Či tu máme nejaké templatey, ktoré si môžete vy ukradnúť, Vayne Galaxy ukradnúť, ja nimi rýchlo prejdem, čiže máme tu uvítací flow a máme tu cart a ešte nejaké SMS-ky. Takže, v jednoduchosti prvý e-mail v uvítacom. Mám tu iba tieto tri, lebo toto sú také najviac dôležité a nechcel som preberať sa z každý jeden flow, takže tak. Ale najdôležitejší je tento uvítací. Čiže privítame, dáme kód, nič iné už nepotrebujeme, v niektorých prípadoch dáme aj bestsellery, nech keď je človek nový a nevie, čo má kúpiť, tak si môže pozrieť, áno. Tu máme potom zobrazenie všetkých produktov, kebyže sa im nelúbi, čo sme im ukázali a ešte kategórie, zase kebyže čo im ukážeme sa im nelúbi a môžu nakupovať podľa špecifickej kategórie. Potom druhý e-mail vždy rád robím brand story, alebo že ako sa my odlišujeme, či nejaký takýto zmysel, nejaké hodnoty, ako sa odlišujeme a využijeme veľa infografiky v tých e-mailoch, ako vidíte. Využívam krúžky, využívam ikonky, takéto tabulky, lebo takéto veci človek veľmi ľahko konzumuje oproti nejakému dlhému textu, ktorý sa človeku nechce čítať. Hlavne preto, lebo naša generácia má pokazený mozog a nevieme sa sústrediť. Takže hlavne kvôli tomu tiež. No a ešte jedna vec, čo chcem podotknúť je, že v tom uvítacom flove určite odporúčam v každom e-maili pripomínať ten kód. Lebo niektorý človek otvorí ako prvý e-mail tento. A keď nevie kontext, tak bude zmetený. Nekúpi. Dobre. Potom tu máme recenzie, social proof. Toto by ste mohli nahradiť aj kľudne FAQs. Takže fantastické niečo. Toto funguje veľmi, veľmi dobre. Nejaké recenzie. Zase v zábavnej forme. Nech to vyzerá pekne. Nech to vyzerá čisto a profesionálne. Dobre? A potom posledný e-mail, keď už len 24 hodín ostáva na tú zľavu. Čisto len urgency, pušujeme, produkty dávame a chceme, aby kúpili. A potom po konci toho zľavového kódu im pošleme e-mail, ktorý im predĺži ten kód ešte o jeden deň. Áno? Čiže tým pádom toto aj z toho dôvodu funguje skvelo, lebo keď to je od zakladateľa a
je to vlastne zákon reciprocity, hej? Že niekto si dal tú námahu poslať ti osobný e-mail, tebe špecificky, a tebe špecificky spravil nejakú dobrú vec. Predložil ti vlastne tú zľavu o jeden deň. Prečo by si nenakúpil? Toto je všetko o psychológii, dobre? Hlavne aj z tohto dôvodu ste v poriadku. Do nejakej bolesti sa vlastne chceme navážiť. Dobre, potom tu máme tie card a checkout e-maily, takže prvý e-mail vždy nechávam jednoducho iba, že čo ste nechali v košíku. V opustenom košíku je veľmi dôležité mať tú dynamiku úplne hore v každom e-maili. V týchto sa ani na dizajn nemusíte až tak zameriavať, ale hlavne nech tá dynamika je čo najvyššie. Nech nemusí človek scrollovať. Dobre? Potom nejaký support tu máme, pomoc. V druhom e-maili zase máme pripomenutie, možno budovanie nejakého social proof, hej, nejaké recenzie, transformácie, FAQs e-mail, tento funguje fantasticky. Tu máme špecifický iba recenzie e-mail, ktorý je viac grafický. Vidíte, že máme tu nejaký template na tie recenzie. A potom na konci posledný, špecifický, zase kamarátsky, taký menší push, alebo že potrebuješ pomôcť v takom slova zmysle e-mail, ktorý má fakt fungovať iba ako podpora. Hej. A potom ešte máme SMS-ky. Tu som rozpísal také najzákladnejšie, iné nepotrebujete, takže tu máme uvítací. Problém s SMS je, že keď posielate emojis, alebo emojis, keď posielate v správach, to nerobte, lebo jeden emoji zabere asi 60 charakterov, alebo 50, alebo koľko, neviem. A vy môžete mať iba limitovaný počet toho textu v SMS-ke. Myslím, že nejak 160 charakterov to je, alebo teda vlastne písmen. Lebo keď budete mať nad 160, tak v tom prípade vám zdvojnásobia vlastne cenu za tú SMS-ku. Prečo by si chcel? Takže pozor na to, dobre? Nepoužívajte ani images, lebo image urobí z SMS-ky MMS a zase to je drahšie ako SMS-ka. Dobre? Čiže v uvítacom chceme iba dve pripomenutia. Keď bol na stránke, keď pozeral špecifický produkt, išiel do košíka a keď winbackujeme nejakú objednávku, keď chceme získať naspäť toho zákazníka tým, že aby vlastne kúpil znovu niečo, čo predtým kúpil. Dobre? No a nakoniec týždenné e-mail kampane. Takže toto je niečo, čo je fantastické na dobrý e-mailový dopad a hlavne, aby si zostal top of mind. Niečo ako vlastne content v tom zmysle, že aby človek na teba nezabudol. Ale človek, dajme tomu, ktorý nepozrie YouTube, Instagram ani TikTok, tak pozrie e-mail a uvidí, že niečo nové má v inej galaxii. Hej? Zase, využitý nový akvizičný kanál. Garantujem, že oni e-mailingy moc neposielajú a je to obrovská podľa mňa strata, lebo už to sú získané kontakty, je ich ukrutne veľa, to vám garantujem, čo je proste škoda. A ako tieto e-mailingy zase budujú retenciu LTV a hlavne pripomíname sa ľuďom, že aha, tu sme, aha, odlišujeme sa a ešte keď dáte edukáciu do toho, že neposielate iba zľavy, aj keď samozrejme zľavy sú veľmi dôležité, tak sa odlíšite od ostatných, že to bude neuveriteľné. No a garantujem, že vlastne celý náš systém generuje 20 až 40% minimálne. Zatiaľ sa nám nepodarilo, že by to nevyšlo, ale toto je z toho dôvodu, že väčšina e-shopov nemá žiadny, ako aj Vayne Galaxy, nemá skoro žiadny ten e-mailing, skoro žiadny, a tým pádom tam je obrovský potenciál. Prečo by si nemohol mať minimálne 20% plus revenue, keď nastavíš niečo nové, čo nemáš? Jednoduché. Dobre, takže dôležité ale v tejto stratégii je implementovať edukáciu. Nie len zľavy, lebo chceš budovať tú dôveru, hlavne tú retenciu, lifetime value. Hej? A keď ľudia radi čítajú aj obsah e-mailov, tak budeš mať menšie unsubscribe rating. Jednoduché. A ešte keď sú pekne nadizajnované, niekým ako som ja napríklad, tak ešte oveľa lepšie to je a si oveľa profesionálnejší v očiach toho zákazníka. Takže tak. No a samozrejme ten text-based email marketing, najlepšie by to bolo od Jara samostatne, teda Jara priamo, lebo pôsobí to najviac dôveryhodne a je to silnejšie, ako keby ti písal nejaký zamestnanec, hej. Takže tak. Kamarátske, osobné, skvelé na konverzie, skvelé na hociaké pripomenutia, aby si nevyzeral, že príliš tlačíš nejakú ponuku niekomu pod nos. Dobre?
Poznámka. Zľavy sú stále mega dôležité. Odporúčam, kľudne môžete, keď posielate veľa e-mailingov týždenne a jednu zľavu týždenne, ale ja odporúčam tak možno jednu zľavu každý druhý, tretí týždeň. A toto funguje na báze farmárčenia. Áno. Vy vlastne tou edukáciou, alebo teda farmárčenie, dajme tomu záhradkárstvo, to je lepší príklad. Keď polievate nejakú kvetinku, tak za určitý čas vyrastie a bude z nej pekná kvetinka. Tak na takej istej báze funguje aj e-mail marketing. Určitú dobu iba edukujete, získavate menší revenue z e-mailov a potom, keď je zľava alebo produkt drop a dáte nejakú zľavu, tak vtedy to tak vybombí to revenue, že ani si neviete predstaviť. Lebo už človek to dlho nevidel. Áno, zase je to rarita, niečo nové a človek to chce využiť. A už má chuť využiť tú zľavu po takej dlhej dobe. To je to isté, ako keby si mal napríklad cheat day. Áno, dajme tomu, že 6 dní ješ iba zdravé a potom 7 si dáš hocičo, čo chceš a chutná to oveľa lepšie, ako keby si každý deň žral blbosti. Áno. No a protizľavová stratégia funguje na takomto princípe, čiže brand, edukačné e-maily 2-3 krát do týždňa. Toto je taká všeobecná kombinácia, čo som si ja vymyslel. Najdôležitejšia je tá edukácia alebo humor, hlavne v prípade Vejny Galaxy, lebo taký má vlastne brand Jaro. A tie textové a zľavy v 20% by som rozdelil, áno. Čiže tak. No ale textový by som posielal aspoň raz každý týždeň, lebo je to fantastická vec a hlavne sa tým mega odlíšite od hociakej značky. To nikto nerobí. Nikto. A je to také jednoduché. Dobre. Toto je špecifické pre Vejny Galaxy. Toto sú nejaké topiky, ktoré som ja vlastne vybuchal. Je to všeobecné, áno, nemusíte sa tým riadiť. Toto som chcel dať iba ako ukážku, že ako vyzerajú edukačné e-maily. Čiže jednoducho edukujete, že prečo ste odlišní, čo je vo vašom produkte a všetky také otázky alebo problémy, čo vaši zákazníci majú. Áno. Hoci čo môže byť. Tu máme nejaké recenzie, tu máme potom brand story, áno. Tu máme tiež odlíšenie, problém nejaký a teda. Potom špecifické produkt highlighty a tak ďalej. Takže prvé boli tie textové personalizované, zase osobné, humorné, promotovanie videí, hoci že to môže byť. Najlepšie takéto, lebo čo som chcel? Áno, lebo je to veľmi osobné. Áno, a vy si neviete predstaviť, koľko v hlave človeka takéto niečo spraví, že človek si dá tú námahu napísať mi. Aj keď oni si možno myslia, že to nemohol on poslať, aj tak si to vážia, lebo je to niečo iné. Áno, že tá firma sa aspoň posnažila trošku odlíšiť. Dobre? Takže tu máme nejaký, vlastne tu copy. Nebudem to celé čítať, ja som toto napísal sám. Teraz cieľ je mať brand story. Zase poznámka, nie je to napísané úplne v brand voice, alebo teda v hlase Jara. Musel by som špecifickejšie naštudovať jeho content a poznať ho bližšie, aby som vedel presne rozprávať ako on, ale takto nejak by to vyzeralo, hej, čiže malo by to jeho podtón ako keby, ten copy a tu je nejaký problém, že čo mal, ako to vzniklo celé a potom tu máme nejaké bestsellery a nejaké benefity, áno. Čiže takéto niečo funguje fantasticky, hlavne na kliky, dobre? Zase, pozor na toto, áno. Aby to bolo čo najviac autentické, tak by som musel poštudovať jeho content a aké frázy využíva, aké slangy a teda bližšie, áno. Ďalšia vec. Edukačné infografické e-maily. Infografické sú dôležité, lebo človek príjma najlepšie informácie vizuálne. Preto som aj v tých flows ukazoval tie ikony. Ukazoval tie tabulky. Tak človek veľmi ľahko príjme hociakú informáciu a oveľa lepšie, než keď to je nejaký jednoliatý text. Áno. Počkaj, toto prečo mám? Toto tu nemá byť. To som odkopíroval zle. Takže takéto niečo. Toto je uvítací e-mail špecifický, ale vidíte, je to on-brand, je to profesionálne, vyzerá to dobre, máme tu nejaké bestsellery, kategórie, máme tu potom aj sociálne siete a niečo takéto, keď príde do inboxu zákazníkovi, tak bude rád, lebo je to pekné, je to vizuálne, pekne uskladané a hlavne spravené na konverzie. Tlačítko hore, kód hore, máme tu pekné vlastne písmenka, názov firmy a máme tu nejaké špecifické bestsellery. Dobre? Teraz osobne dobré je mať vždy nejaký call to action alebo tlačítko ku každému produktu. Hej?
lebo niektoré firmy, aj Jim Beam napríklad, nemá tu tie tlačítka z nejakého dôvodu a môže to byť trošku metúce pre zákazníka. No a ja som toto hlavne dal ten uvítací e-mail, lebo pre toho nemenovaného klienta, čo som dal vyššie, tak takýto jeden uvítací e-mail ťahá približne 40 000 eur mesačne, hej. Je to veľká firma síce, ale jeden takýto e-mail infografický ťahá 40k tej firme mesačne, čo je neuveriteľné. Akože to si neviete predstaviť, akú silu má tento e-mail marketing. Dobre? Takže tak. Zase 40 000 je z Lead Hubu približne, možno to je trošku menej, možno to je 30-20 tisíc, ale aj tak to je obrovské množstvo na jeden jednoduchý e-mail. Akože neuveriteľné, aké silné toto je. No samozrejme posledný tip sú vlastne zľavové akčné a nové dropy. Zase čo tu majú. To sú fakt najjednoduchšie e-maily. Máš jednoduchú infografiku toho produktu, nadpis, nejakú zľavu, možno nejaké podprodukty, kategórie nižšie a to je celé. To sú čisto iba oznamovacie e-maily, ktoré majú oznámiť zákazníkovi, že je nejaká zľava. A toto, jak už som vysvetľoval na báze toho záhradníctva, na tom príklade, tak toto funguje po istom čase, keď iba edukuješ fantasticky a famózne a neuveriteľne skvelé. Dobre, takže tak. OK, dobre, toto je všetko. Natáčal som to hodinu. Ďakujem za váš čas. Keď si majiteľ nejakej e-shop značky, napíš mi kľudne, daj mi odozvu. Kebyže sa vám niečo nelúbilo, mi dajte odozvu tiež. Je veľmi možné, že niečo som vynechal, niečo dal zle. Dúfam, že moja úprimnosť nebola príliš silná a že to bolo fajn. Cením si každého jedného lajku, videnia a komentáru. Ďakujem vám. A hej, takže dúfam, že to osobne Jaro uvidí, ak nie, nevadí. Dúfam, že aspoň ste z toho vy dostali nejakú hodnotu a hlavne využite, čo som tuto povyprával a napísal, lebo keď to nevyužijete, tak je to celé zbytočné. Dobre? Ak som vás zaujal a chcete zistiť viac o mojom servise ešte, ako by sme to špecificky pre vás implementovali, že ste nejaká iná značka ako Vejny Galaxy, ale aj Vejny Galaxy samozrejme môžete, tak mi napíšte na Instagram alebo buknite si strategický hovor, prejdeme to viac do detailov a zistíme, či by sme boli dobrý fit na spoluprácu. Dobre? Takže ďakujem. Dúfam, že to si idem dneska nahrať toto video a som zvedavý na odozvu. Takže pekný deň ešte prajem.